Na tradičné preteky slovenského pohára kategórie C, ktoré organizuje TIE Sokol Handlová, prišlo viac ako 140 gymnastiek z celého Slovenska. Je to veľký počet, tak preteky robíme 2 dni. V sobotu súťažilo 103 detí, ktoré boli rozdelené do 4 kategórií: najmenšie, predškoláčky, prípravka a mladšie žiačky. V nedeľu sa do súťaže zapojilo 34 gymnastiek, ktoré súťažili v 3 kategóriách. Dnes máme staršie kategórie, staršie žiačky, ženy a juniorky. Toto je gymnastika pre všetkých. To znamená, že ten obsah je trošičku znížený, nie je to vrcholová gymnastika, ktorá je zameraná naozaj len na výkony. A nám veľmi záleží na tom, aby deti cvičili s radosťou, aby si z toho odnášali veľmi pozitívne pocity. To znamená, že tie deti, keď prídu na súťaž, oni sa síce porovnajú sily, ale stále je to, prekonávajú sami seba a stále je to o ich výkone. Gymnastky sa predviedli v 4 disciplínach: kladina, bradlá, akrobácia a preskok. Domáce gymnastky boli zastúpené vo všetkých kategóriách okrem žien. Vždy sa nám doma cvičí lepšie, sme zvyknutí na naše náradie. No je to iné, lebo tu som zvyknutá aj na naše náradie, aj na našu kladňu, ako sa na nej otáča, ako sa na nej všetko robí, takže je to ťažké v iných mestách. No snažím sa čo najlepšie a je tu veľmi dobré náradie a dobre. Dobré podmienky sú tu? Veľmi dobré. Atmosféra je tu aká? Super, každá si snažíme tlieskať, pomáhať si navzájom a taká dobrá atmosféra je tu. Gymnastika je šport, ktorý si vyžaduje obrovskú drinu. Nie každý deň sa však darí. Ani Natálii sa príliš nedarilo, z kladiny spadla. Bola som to na cvičenie, ale padla som. Ale to je v pohode, lebo docvičím to. A budúša súťaž bude oveľa lepšia. Ja na to hlavne zabudnem a snažím sa myslieť na dobré veci. Najviac sa darilo handlovčankám Nikole Nieburovej, Alexandre Strižencovej, Tamare Kaplanovej, Viktórii Matiaškovej, Andreji Golhovej, Tamare Pazderovej a Žanete Keratovej, ktoré stáli aj na stupňoch víťazov.